Zdravím všetkých divákov relácie Fit aj bez fitka. V minulých častiach sme si ukázali, ako si zacvičiť HIIT tréning a z čoho sa takéto hitko môže skladať. Dnes si precvičíme nohy a zadok. Tak, začneme drepmi. Ja som si pre dnešok pripravila aj malú pomocku a je to tento 6-kilový kettlebell. Tak, najprv začnem bez neho. Ako sme si už spomínali, klasický drep. Naširoko, špičky smerujú von, zadok ťaháme dole. S tým, že by nemali kolena prekračovať špičku, dávame si na to pozor a vyťahujeme sa hore. Je dôležité, aby sme mali pevný stred tela a dýchali do brucha. Takže nadýchnem sa, zleziem dole a hore s výdychom zatlačím zadok. Zoberiem si teraz kettlebell opäť. Idem cez drep, vyťahnem sa hore a môžeme si dať 12 pekných drepov. Pri drepe zapájame viac menej kvadricepsy, čiže predné stehná. A pri správnom dýchaní aktivujeme zadok. Výborne, po 12-ke zložíme kettlebell a ukážeme si bedrový ohyb, alebo taktiež rumunský mŕtvy ťah, opäť najprv bez záťaže. Primárne robíme ohyb v bedrách, kolena zapájame minimálne a opäť sa vyťahneme hore. Môžeme to opäť opakovať 12 krát. Dôležité opäť nádych a hore výdych. Pomôžeme si kettlebellom, trošku si to ťažíme a ideme opäť 12. Nadýchnem sa a hore výdych. Je dôležité, aby sme udržiavali pekný rovný chrbát. Pri tomto cviku zapájam viacej zadnú časť stehien, čiže hamstringy a zadok. A je super tieto dva cviky kombinovať. Takže opäť si dáme 12 drepov. Myslím na to, kde sú kolena, pekne s nádychom dole a s výdychom hore. Štyri. Idem pekne do kolien a nezabúdam dýchať. Zložíme kettlebell, môžeme trošku uvoľniť nohy a ideme na bedrový ohyb. Nadýchnem sa, vezmem kettlebell a zatiahnem. Opäť nádych a výdych. Nádych a výdych. Nezabúdam dýchať. Pevným stredom idem dole a hore zaťahujem zadok pekne s výdychom. Tak a po dvoch opakovaniach obidvoch sérií si môžem dať krátku pauzu a opäť všetko opakovať. Na dnes to je odo mňa všetko a v ďalšom dieli sa dozvieme, ako posilniť zadok. Tak, teším sa na vás. Dovidenia.